velikánske kamene, ako to hrkotalo, bubnovalo to, z vrchu to išlo, ale to bolo hrozné. Korito tej roklin sa správalo ako tobogán a miestami dosiahol ten povodňový príval. Príval, by sme to mohli nazvať výšku, tu vám to ukážem, až niekde okolo 3-4 metrov. A to nemyslíte vážne? To myslím smrteľne vážne. Vy ste to včera to natočili, tak jaký to bol pocit to vidieť, jak sa to rúti to ulicou? Tak bolo to také, samé otázniky mal človek, že prečo sa to stalo, a komu sa čo stalo a hneď ratovať všetko. To sa nedá takto vypovedať, že presne v tej chvíli. A keby ste tam mali na tom mieste také tie opatrenia, ak sa robili s Krávčíkom, to asi nepomôže, čo? Viete čo, tie opatrenia, ktoré sme spravili v tej druhej časti obce na Močarine, gabionové kamenné prehrádzky, tie nám výborne zafungovali. A rozhodne teraz vidím, že iné tu nepomôže. Musíme aj tu zabezpečiť celý tento svah alebo túto roklinu, lebo nie je povedané, že o týždeň, o mesiac, možno, možno o dva. Ak príde znovu takýto nejaký väčší prívalový dáž, tak sa to môže zopakovať znovu. A čo si teda myslíte o tých projektoch Krávčíkových? Je to dobré, je to užitočné alebo nie je to? Ako to vidíte? Pozrite sa, všetko je dobré, čo sa spraví na protipovodňových opatreniach. Jedna vec je, že to niekto škandalizuje, ale druhá vec, nech tí ľudia, čo sedia na stoličkách, niekde v kanceláriách, nech sa prídu pozrieť do terénu, čo skutočne ľudí trápi, netrápia ich nejaké megalománske, hej, obrovské priehrady, ale spraviť také opatrenia, aby ľuďom tu na dedinách práve takéto situácie neznepríjemňovali život. Takže dokážeme to spraviť aj svoj pomocne vlastnými silami. A funguje to? Funguje. A nebojíte sa, pán starosta, tu stať, keď sa toto tu zošmichlo pred chvíľou? A tak čo, chvala Bohu, ľudia si vydýchnú, budú mať nové voľby. Tak sa vám tu valí voda v tom potoku. To je nič, včera to bolo to raz toľko. To je... Nebolo raz toľko, ale to je dôkaz, že to zadrží. Že tie opatrenia, ktoré sme robili, zadrží. Vy ste, pán starosta, tomu projektu verili od začiatku? Keby sme neboli verili, do toho nejdeme. Samozrejme, že sme tomu verili. Hľadali sme, čo by bolo pre nás najideálnejšie. Zvolili sme tieto opatrenia, ktoré sa aj zrealizovali. Tu, jak sa dívam na ten potok, tak... Po tie roky, než tu neboli tie hrázky, to ako vyzeralo vo vašej obci? My sme od roku 1994 boli zatápaní a vytápalo nám celú dedinu. Ničilo reguláciu miestneho potoka. Na základe týchto skutočností sme sa rozhodli pre tento projekt a môžeme aj z tohto obdobia február, marec 2013 povedať, že tie opatrenia, ktoré sme uskutočnili, majú opodstatnenie a zadržali tú prívalovú vodu, ktorá sa nedostala naraz do dediny a nespôsobila veľké škody. Vy si čo myslíte o tom projekte? Funguje to, nefunguje? Ja myslím, že 100%. Som trošku mladší ako Luboš, ja si aj tie prívaly predtým až toľko nepamätám, ale pamätám si ten obrovský z roku 1994, kedy vlastne zomrel jeden spoluobčan. Zároveň bol kompletne vlastne zničený potok, regulácia, vytopené domy. Proste bola to veľká katastrofa a bola spôsobená práve tým, že tie prívalové vody neboli zachytávané a hlavne z lesa naplavené rôzne dreva, kamene, nemalo čo zachytiť a končilo to všetko v obci. A toto nám vlastne spôsobovalo tie problémy. A účel toho celého vlastne tých protipovodňových opatrení je jednak zadržať tú vodu, ale hlavne zadržať ten neporiadok z toho lesa, aby sa to nedostávalo do obce a nespôsobovalo nám to ďalšie problémy. To je účel a na tento účel je to 100% účinné. To bola hrádza volakedajšieho starého tajchu, ktorá bola potom roztrhnutá, v roku 1924 ju roztrhlo. No a hlavné dielo našich protipovodňových opatrení je tu, nakoľko tá dolina má, myslím, že 8 kilometrov a tá zachytáva vlastne tú prívalovú vodu. My sme stadialto vyviezli približne 1500 kubíkov zeminy.
kým sa vytvorila táto plocha do hĺbky 3 metre a vlastne vznikla tu táto sypaná hrádza, ktorá má výšku 6 metrov. 26 metrov má dĺžku a je postupne ukrajovaná a preto je sypaná z týchto veľkých balvanov, aby tú vodu prepúšťalo. Včera bola pri tých prívalových prehánkových dažďoch táto hrádza plná. Dneska už máme možnosť vidieť, že je už približne o 2 metre dole hladina vody. Toto všetko ostalo tu, ten neporiadok v tom lese. V tom potoku je len čistá voda a ten potok stačí tú vodu odvádzať. Dobre, ale tí vodohospodári tvrdia, že takáto malá prehrada vlastne nemôže tú vodu zadržať tak, aby zvalcovala, nezvalcovala tú dedinu. Tak jak je to? Včerajšok hovorí opak. Táto malá priehrada zadržala túto vodu a zachránila našu obec od pohromy, dovolím si tvrdiť, od vytopenia celej obce. Myslím, že účelom tých protipovodňových opatrení nebolo postaviť druhé Gabčíkovo. To sa proste nedá, lebo to je práve tá veľká investícia, ktorá nám rieši nejaké malé územie. Účelom bolo trošku stlmiť tie výkyvy, to znamená treba tú prívalovú vlnu, aby sa roztiahla tá voda vlastne v tom lese, na tých prehradskách a hlavne, aby zastavila ten neporiadok, ktorý z tých lesov stekal do tých dedín. A na toto sú tie opatrenia 100% účinné. Vidíte, čo je v tej hrádzi? To všetko by bolo v tej dedine, to je za prvé. A za druhé, ten príval bol proste rozťahnutý. Samozrejme, keď bolo pršalo ďalší týždeň, tak ten potok sa postupne bude naplňať, ale to není účelom toho celého, to sa proste nedá. Na to, na čo to bolo vymyslené, na to to funguje, podľa mňa. Neviem, kto mal aké očakávania, ja som mal presne tieto a to sa aj splnilo. Táto voda bude stekať približne možno 3 dní v takomto profile, ako vidíme tu dole a nespôsobí škody. A to je hlavný účel. Čiže keby to nebola hrádza, tak stečie... Tu nie je nič a v dedine vzniknú obrovské škody.